Pozor! Pán generál, poručík Botoš, skupina špeciálneho určenia je pripravená na bojovú činnosť na váš rozkaz. Pahol sadnúť. Páni, zoznámim vás s priebehom operácie. Naša operačná skupina bola poverená tajnou misiou s krycí názvom Prevýchova prvákov. Vzhľadom na utajenosť operácie musíme sa presunúť do podzemného bunkra s krycí názvom KGT na kóde 1. Mariňáci, preskúmajte terén, ak je všetko v poriadku, ideme dovnútra. Čisto! Ideme. Páni, nachádzame sa v utajenom zariadení podzemného bunkra. Priestor je stesnený, ale to musíme vydržať. Vzhľadom na utajenosť operácie. Naším hlavným cieľom je misia s názvom Prevýchova prvákov. Našou úlohou je vychovať z týchto nemotorných chlapčekov, šikovných chlapov, ako ste vy v špeciálnej jednotke. Ja som sa to pokúšal pomocou sofistikovaných materiálov vo forme A4, ale nezvládol som to. Ale pomocou z vás to zvládnem 100%. Ahoj! Páni, k dispozícii máme najnovšie odpočúvacie zariadenie, ktoré vypadá síce ako kelímok slovenského jogurtu, ale sú to v skutočnosti fyzikálne vlákna, ktoré niekoľko tisícnásobne zlepšujú akustický signál. Za predpokladu, že by počas akcie k niečomu došlo, pripravil som pre vás novú sofistikovanú zbraň, ktorú použijete v rámci misie Prevýchovy. Je to zbraň názvom v prípade tejto zbrane, keď ju ukážete, nepriateľ sa dá na ústup. Za predpokladu, že predsa niekto ešte zostal, vyťahnete tú najnovšiu sofistikovanú zbraň číslo 2 a v tomto prípade nebude v teréne nikto. Akcia sa bude riadiť, celková akcia sa bude riadiť manuálom Páni, splňte rozkaz. Áno, páne! A vy poručík, Botoš, choďte nakúpiť dukatové butičky. Vykonám, pán generál! Flashbang! Mladenci, do budúcnosti 16 rokov čaká nás vojenský výcvik pod záštitou generála Odolca 15. novembra. Poď, vstávaj. Meno mami za slobodná! Zástupca literárnej moderny okamžite! Koľko je 10 eur? Dukatové buchtičky! 600 korún! A Lukatová konštanta? 3x3! Koľkého je? Tak. Konec.
Misia splnená, dukátové buchtičky kúpené, pripájam sa k skupine špeciálneho určenia.